Pán Huliak, zúčastnili ste sa oslav Dňa víťazstva. Čo hovoríte na ten prípis alebo to usmernenie ministra vnútra, že sa nesmeli tie oslavy robiť na Slavine so zástavami, s hymnami? Dnes si myslím, že Slavín týčiaci sa nad Bratislavou dokázal jedno, že Slovensko stojí pevne na kresťanských, národných a sociálnych základoch a môžu si hovoriť, čo chcú. Ako vyzerá spájanie? Vy ste akože, respektíve pán Danko za SNS hovoril, že je možnosť spolupráce. Môžeme sa tešiť na nejaké prekvapenie? Myslím si, že prebiehajú rokovania v plnom prúde a dohoda v najbližších dňoch bude zverejnená pre všetkých. Ako ste vnímali to, že dočasne poverený premiér Heger nakoniec odstúpil a že nás čaká úradnícka vláda? Ako to vnímate? Viete, ja som sa smial od začiatku na jednej veci. Ako sa môžu dohodnúť ľudia, ktorí sa nevedia dohodnúť na tom, aké je vonku počasie, ani na tom, ako si objednajú večer pizzu. Takže toto sa dalo čakať, veď od samého začiatku to bola fraška. Ako vnímate tú situáciu okolo ministra Vlčana a dotácií, ktoré si tam medzi sebou prihadzovali na ministerstva? Viete, mali plnú hubu toho, aký oni idú byť transparentní. Mali plnú hubu toho, ako Smer rozkrádal štát. A nakoniec sme boli svedkom toho, že zmizlo 20 miliard, predali naše stíhačky, všetku techniku vojenskú, momentálne vyzbrojovanie v plnom prúde, bez akýchkoľvek verejných obstarávaní, tendrov, čierna diera na lešti, no čo vám budem k tomu hovoriť? Vašim sloganom je za našu pôdu, vodu a les. S akým programom ešte pôjdete do volieb ako strana? Slovensko ako také treba začať obnovovať od červenej hrubej čiary, ako sa hovorí. V prvom rade musíme nachovať národ, na čo máme potenciál, vrátiť sa k tej agrárno-lesníckej podstate. Z toho titulu veľmi dobre viete, ide byť zákaz výroby spaľovacích motorov od 2035. Slovensko je automobilová veľmoc. Som zvedavý, kde inde, ako v poľnohospodárstve, lesníctve, zamestnáme tú spustu ľudí, keď nám ostanú na dlažbe z toho automobilového priemyslu. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja.